Komunitné multifunkčné centrum Komuce v Sásovej, ktorého súčasťou je aj zariadenie pre seniorov, prešlo po dlhej dobe rozsiahlou rekonštrukciou. Som veľmi rád, že vďaka prostriedkom z Európskej únie sa nám podarilo zabezpečiť v minulom roku takmer 600 000 eur na rekonštrukciu, kompletnú rekonštrukciu tejto nehnuteľnosti, za čo sme túto budovu zateplili, urobili sme nové vchody, vstupy, staré okná sme vymenili za nové. Bytovka je stavba z 90. rokov, to znamená, že konštrukčne je to len panelový dom, ktorý v podstate nemal žiadne tepelné izolácie, bola to stará budova. Dnes je ale centrum zateplené a pri rekonštrukcii sa vyriešil aj jeho najväčší problém, a to zatekajúca strecha. Ako sa vám býva potom, ako zrekonštruovali Komuce? No lepšie, lebo ja tu už 19 rokov bývam, teraz bolo v januári. V čom vnímate tie najväčšie výhody potom, ako sa to zrekonštruovalo? Zateplené, že je to také upravenejšie. Páči sa mi to, že vyzerá to aj novšie, aj teplejšie jednúka. Hrozno síce vyzerám, ale... Dobre. Sa býva, znášame sa, to je hlavné. Komuce na Krivánskej ulici v Sásovej využíva mesto dnes ako dočasné bývanie pre dôchodcov. Zároveň je tu zriadená opatrovateľská služba a zdravotná starostlivosť.